U 13. ruskim slove na počatných bokoch veľkonocná vinčovanka preosviaščeného vladyky Kir Georgija Džudžara šitským vírnym. Tyžňovník dáva zvít o aktivnostoch Nacionálneho sovitu Rusnacoch a na našich mestoch výstky zo Šidu, Verbasu i Žablju, jak i výstka o hostovanju chora Rozanov u Švajcarskej. Ekonomija informuje o počatku vybudovi fabriky za prerobok želenjavi u Gospodincoch. Kultura i prosvita dáva zakončujúci zvít zo 100-ročného dramského memoriálu Petra Rizniča Ďadi a rubrika Ľudze, roky, život upoznáva čitačoch so glumcom Vladimírom Balaščákom, nastavnicu Melaniu Bojanovič zo ruského Kerestura i mladežskú paru Fejsa zo Trstu. Duchovný život píše jak označená kvitna nedzeľa, šveto blahoviščenie i stretnúce slovo života za mladých u Keresturskej parochii, jak i veľkonocný Vašaru Kocure. Sport medzi inším prinoší atmosféru zo Ďurďovského červeno-bielého večera. Dodatok u tým čišli literatúrne slovo.